Ahoj, rozlož si podložku a pridaj sa ku mne na túto expert lekciu, kde uvoľníme napätie a rozhýbeme ramená a hrudnú chrbticu. Táto lekcia je vhodná na ktorúkoľvek časť dňa. Ráno, večer alebo kľudne počas tvojej obednej prestávky. Kedykoľvek počas dňa tvoje telo, tvoja vrchná časť tela potrebuje trošku lásky a pohybu. Prejdeme si na všetky 4 a zo všetkých 4 si pomaličky prejdi zadkom smerom k petám. Prekryš si prsty a uvoľni si zadnú stranu hlavy do dlaní. S nádychom začni otvárať hruď smerom k stropu, čiže ideme vytvárať ako keby mačací chrbátik, ale sedíme si na petách. A s ďalším výdychom zagulatíš chrbátik, pritlačíš lakte smerom k sebe a oddelíš lopatky od seba. Prechádzaj si pomaličky medzi týmito dvoma pohybmi. Otváraš hruď hore, uvoľňuješ hlavu do dlaní, lakte od seba. A potom stavec po stavci zagulatíš chrbátik, podsádaš pánvu a spúšťaš bradu smerom ku hrudi. Ešte dvakrát ten istý pohyb. Otváraš hruď hore. A pomaličky gulatíš. Krásne otvorenie celej zadnej strany chrbátiku. A s výdychom otváraš hruď, čiže tu krásne otvárame prednú časť tela. Zdvihni bradu o niečo vyššie. Stretneme sa v strede a len si prekryš prsty za chrbátom, kedy o niečo viacej otvárame prednú časť hrudi a prednú časť ramien. A s výdychom si dlaňami prejdi pred kolená. Ostávame v pozícii. Ľavá ruka je vystretá, dlaň pravej ruky príde za hlavu. Iba pravá ruka, pravý lakeť je ten, ktorý sa otvára hore a skús ísť až do priestoru za seba. S výdychom pravý lakeť príde smer ľavé koleno a jemnočko spustí bradu ku hrudi smerom ku ľavej pazuche. Striedame ešte dvakrát, krásne rozhýbeme hrudnú chrbticu. Otváraš cez vrchnú časť tela, zadok ostáva prilepený na petách a s výdychom lakeť smerom ku ľavému kolenu a jemnočko spustí bradu bližšie ku hrudi. Ideme na posledný, čiže tu už krásne otvárame a naťahujeme aj krk, svaly okolo krku, krčnú chrbticu, hrudnú chrbticu. A pomaličky spustí lakeť smerom k ľavému kolenu, ostávaš v pozícii. Dlaň pravej ruky príde pod ľavé rameno a pomaličky si prejdi pravým uškom, pravým ramenom na podložku a ľavá ruka je tá teraz, ktorá teraz cestuje dopredu. Prejdi si na prsty na ruky ľavej ruky a poď čo najviac dopredu, čo to ide, ale bedrá nechávaš stále ťažké a spustené smerom k zadku. Skús otvoriť hruď o niečo viacej, stále pozeráš na dlaň pravej ruky, alebo skús pozrieť až hore pod ľavú pazuchu. Ľavá ruka ostáva vpredu, pozrieme sa na ňu a pravá ruka príde vedľa, nie sme v polohe dieťaťa. Prstami na rukách si prejdi o niečo viacej dopredu a spusti čelo na podložku. Celá strana tela je pekne otvorená, natiahnutá. Stále nechávaš spodnú časť chrbátu zagulatenú a ťažkú. Pomaličky sa pohybne zľava doprava, sprava doľava. Skús nájsť väčšie natiahnutie na stranách tela a lakte a predlaktia sa nám nedotýkajú zeme. Spúšťaš hruď, čo najbližšie, čo to ide smerom k podložke. A ideme na druhú stranu. Dlaňami si prejdeme smerom ku kolenám, pravá ruka ostáva vystretá a pokočíš ľavý lakeť. Dlaň ľavej ruky si nájde zadnú stranu hlavy, ideš pomaličky otvárať ľavú stranu tela. Skús sa pozrieť až do priestoru za seba. A s výdychom ľavý lakeť k pravému kolenu, tu môžeš zagulatiť chrbátik, tak ako sme robili na začiatku lekcie. Odtláčaš lopatky od seba. Hýbeš medzi týmito dvoma ešte dvakrát, ľavý lakeť hore. Uvoľni hlavu do dlane, krásne otváraš. A s výdychom gulatíš, čiže mobilizujeme aj ramená, aj hrudnú chrbticu, uvoľňuješ. Vytvárame priestor. Otváraš hrud na stranu. A lakeť pomaličky prejde ku pravému kolenu. Ideme na posledný, otvor čo najviac, čo to ide. Tu trošku pritlačíš hlavu do dlane, aby sme to zintenzívnili a možno otvoríš o niečo viac. A budeme ostávať v pozícii. Teraz už ľavá ruka príde pod pravú. Stále pozeráš na prsty ľavej ruky, ľavé uško si nájde podložku a pravá ruka je tá, ktorá ide dopredu. Čiže tu už sa pravý lakeť ani predlakte nedotýkajú zeme, len sa skús pozrieť hore, ako keby pod pravú pazuchu.
Čiže teraz hľadáme krásne natiahnutie na pravej strane tela. Prsty na ruky, pravé ruky idú dopredu a práve bedro sa spúšťa smerom k pravej pete. Nič iné sa v pozícii tela nemení. Ty dýchaš do natiahnutia, necháš telo uvoľnené a ťažké. Pravá ruka ostáva tak, ako je, ľavá ruka príde vedľa nej a znova sa zdvihne na prsty na rukách, čiže lakťa pred lakťa sa nebudú dotýkať zeme, len spustiť čelom na zem. Skús nájsť väčšie natiahnutie. V tejto pozícii sme už druhýkrát a možno aj to pohúpnutie zo strany na stranu je vítané. Čiže ľavá pazucha smerom k podložke, pravá pazucha smerom k podložke. Ako vždy si hľadáš pozíciu, ktorá vyhovuje tebe a tvojmu telu. Toto je krásny, kratučká lekcia, čiže hoci kedy počas dňa, kedy cítiš, že chrbát je poskracovaný, stúhnutý, možno máš za sebou nejakú cestu autom, alebo sedíš v kancelárii niekoľko hodín, táto lekcia je ideálna pre teba. Prejdeme si naspäť cez stredá na všetky 4. Kolená pod bedrá, zápestia nad bod ramená. S ďalším nádychom pravá ruka je tá, ktorá ide hore. Pozrieš na prsty pravej ruky a s ďalším výdychom pravá ruka príde pod ruť, ale nedotýkaj sa ňou podložky. Čiže pravá ruka ostáva pár centimetrov zo zeme. Aktívna rotácia. Ideme ešte dvakrát s nádychom, pravá ruka ide hore, znova sa pozrieš a skús otvoriť hruď o niečo viac. A s výdychom pravá ruka príde pod hruď, ale nedotýkaj sa ňou podložky, len skúsi s pravou rukou niečo viacej doľava. Ideme na posledný, s nádychom pravá ruka hore, bedrá ostávajú v tej istej pozícii, tam sa nemení nič. A s výdychom pravá ruka je tá, ktorá už sa teraz môže uvoľniť na podložku, aj dlaň, aj rameno, aj pravé líčko, aj pravé líco. A ľavá ruka ide dopredu. Skús sa pozrieť hore. Skúsi prísť bradou niečo bližšie k ľavej pazuche a stále hľadaš natiahnutie teraz na ľavej strane tela. Čiže prsty ľavej ruky cestujú dopredu, ľavé bedro dozadu. Presne to, čo sme robili, keď sme boli v pôle dieťaťa. Ale teraz máme kolená niekde pod bedrami. Skúsiš vytvoriť väčšiu rotáciu hrudnej chrbtici. Skúsiš natiahnuť stranu tela o niečo viac. Ľavá ruka ostáva vpredu, znova sa môžeš pozrieť dopredu a pravá ruka príde vedľa nej, sme v plnej pozícii šteniatka. Čelo na zem, ale predlakťa a lakťa sa nedotýkajú a ja už si prechádzam na prsty na rukách. Čiže zdvíham aj dlane, len prsty na rukách sa dotýkajú podložky a teraz otláčaš lopatky od seba, pazuchy smerom k podložke a znova takéto jemné pohupnutie zo strany na stranu. Skúsiš pritlačiť pravú pazuchu bližšie k podložke, potom ľavú pazuchu. Spodná časť chrbátu je vystretá, ide o otvorenie hrudnej chrbtice. Ide o spúšťanie hrude smerom ku podložke. Ešte jeden nádych v pozícii. Ešte jeden výdych. Dobre, pomaličky sa vrátime na všetky 4. A ideme na druhú stranu. Pravá ruka už ostáva vystretá, pevná, aktívna. Ľavá ruka je teraz tá, ktorá ide hore, pozrieš sa na prsty ľavej ruky. A s výdychom ľavá ruka príde pod pravú, ale nedotýkaš sa ňou zeme. Ostáva pár centimetrov zo zeme. Prejdeme ešte dvakrát, s nádychom otváraš, aktívna rotácia. Využívame brušné svaly, chrbtové svaly na vytvorenie tejto rotácie. A s výdychom ľavá ruka pod hruď, natiahni sa stále, pozeráš na prsty ľavej ruky. Prejdeme si na posledný, to skúsime otvoriť o niečo viac. A s výdychom ľavá ruka už môže prísť pod pravú, ľavé lico, ľavé rameno, ľavá dlaň na podložke. A tu si prejde pravou rukou dopredu. Znova skús viacej váhy návažiť na ľavú stranu, na ľavé rameno. Pravé bedra cestujú do priestoru za nás a pravá ruka dopredu. Tam hľadáš to natiahnutie v okolí drieku, medzi rebrami až k ramenu. Nezabúdaš dýchať v týchto pozíciách. Pravá ruka nám ostáva vpredu, ľavá príde vedľa nej a ideme znova do pozície šteniatka, ale teraz trošku inak. Pokrčíš si lakti a spojíš si dlane. Lakťami si prejdeš o niečo viacej dopredu a začneš spúšťať hrud smerom k podložke a palcami na rukách sa snažíš dotknúť zadnej strany hlavy, možno niekde v okolí krku. Spodná časť chrbátu je vystretá, čiže pánva je v neutrálnej pozícii a znova hruď je tá, ktorú spúšťaš k podložke. 3 nádychy, 3 výdychy. Ak chceš intenzívne natiahnutie, prejde si lakťami o pár centimetrov dopredu.
Ešte jeden nádych. Ešte jeden výdych. Výborne. Pomaličky si ruky spusti smerom na podložku. Ostávame v pozícii šteniatka, znova lakte pred lakte zdvihni. A teraz sa skús pozrieť dopredu a spusti hruď o niečo bližšie k podložke, možno bradu k podložke. A ak je to natiahnutie moc silné, tak si znova prejdi len čelom na podložku, ale stále hľadaš to natiahnutie na stranách tela, hrudnej chrbtici, ramenách. Už len jeden nádych, v ktorejkoľvek pozícii šteniatka si. Ešte jeden výdych. A tak ako sme začínali lekciu, jedna ruka po druhej smerom ku kolená kľudne na šírku bedier alebo širšie. Prekrížiš si prsty a znova si vložíš hlavu do dlani, otváraš hru čo najviac, čo to ide. Skús otvoriť o niečo viac, lakte bližšie k sebe. A s výdychom už len na posledný krát zagulatíš chrbátik a ostávame v pozícii. Jemnučko pritlačíš bradu smerom ku hrudi, vytváraš si takú dvojitú bradu. A zdvihni zadnú stranu hlavy, zadnú stranu lebky ako keby hore, čiže vytváraš o niečo väčší priestor na krčnej chrbtici. Pomaličky si prejdi bradou k pravému ramenu, k pravej pazuche. Brada k ľavému ramenu, k ľavej pazuche, čiže jemné uvoľnenie krku, vrchnej časti trapézov. A čím viac agulačíš vrchnú časť chrbátiku, tým viac vytvárame priestor aj medzi lopatkami. Ešte nejaké malé pohúpnutie zo strany na stranu, hýbeš sa pomaličky, hýbeš sa jemno, dávaš pozor na to, ako sa momentálne cíti krk, vrchná časť ramien. Hlava je ťažká, zvesená brada pri grudi. Ešte posledný nádych. A posledný výdych. Pomaličky zdvihneme hlavu hore. A už akýkoľvek posledný pohyb, ktoré tvoje ramená a krk potrebujú. Ja ti ďakujem za túto rýchlu lekciu, dúfam, že sme si ju užili. A ak by ste chceli takéto krátke lekcie, kľudne mi dajte vedieť dole v komentári a ja sa budem na vás tešiť na budúce. Ahoj!